Ďakujem za dôveru, ktorú som dostal, že tu môžem sa s vami podeliť s nejakými myšlienkami, ktoré som mal k listu Rimanom. A jestli by to šlo hlasnejšie. Presne sa to dovolili. Áno. Takže... Nie učuť. Áno. Takže rád sa s vami podelím s myšlienkami z listu Rimanom. Keď budem citovať, tak budú to myšlienky z prekladu Roháčka a bude tam aj nejaká z ekumenického prekladu. A keď sa aj dotkne možno nejakých vecí, čo sa týka prekladu alebo aj originálneho textu v hebrejčine alebo gréčtine, tak to není, že by som to ja študoval, ja som to len počul a rád sa s vami s tým podelím, lebo aj mňa to veľmi obohacuje. Keď môžeme nájsť tú pravdu ešte aj v tom pôvodnom jazyku. Takže prečítam z listu Rimanom 12. kapitoly, 1. a 2. verš. V mene Pánovom. Prosím vás teda, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, že by ste dali svoje tela v živú obeť svetu a ľúbu Bohu, rozumnú to vašu svetoslúžbu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa premente obnovením svojej mysli, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, to, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Pavol v týchto veršoch prosí ľudí, veriacich ľudí, slávneho Ríma, možno väčšina rímskych občanov, ktoré, ako vieme, mali legálne nadpráva voči ľuďom obyčajným. A dostal som raz takú otázku od neveriaceho človeka, že ako bolo v Ríme, lebo tam sme boli na dovolenke. A ja ešte ako neobrátený hovorím, že tak videli sme tú baziliku, to námestie svätého Petra, boli sme v tej Sixtínskej kaplnke, videli sme tie sochy nadľudských rozmerov, videli sme tie maľby Michelangela a všetkých slávnych a pôsobilo to veľkolepo, že ak to bolo v ľudskej slobode všetko konané, tak to je úžasné. Ale ak to nebolo, tak to je niečo strašné. No a on povedal, nebolo. Nebolo. A tí, ktorí žili v Ríme, tak pravdepodobne museli bojovať teda s mnohými útokmi samozrejme, ale jednou z veľkých útokov na tých ľudí Ríma bola pýcha. A dosť ťažko sa tam možno žilo v pokore, práve preto, že tam či už tie služby alebo tie majestátne veci pôsobili na toho človeka. A preto Pavol v tomto verši začína písať slovom prosím. Prosím vás. A možno v svojej autorite, ktorú mal a ktorú aj vedel, ako to je celé, že keď človek aj všetko urobí, čo od neho Boh chce, tak nakoniec sme nehodní služobníci, lebo urobili sme len to, čo bola naša povinnosť. Takže to oprávnenie Pavla nie je prosiť, ale žiadať bolo na mieste. Napriek tomu Pavol prosí. A tu uvidíme tu jeho vlastnosť, o ktorej na inom mieste hovorí, že stal som sa slabým pre slabých a všetkým, aby som získal slabých a pre všetkých som sa stal všetkým, aby som získal aspoň niektorých. A teda poznajúc túto predispozíciu tej pýchy, tak Pavol nežiada, ale prosí. Ale my vlastne počúvame tento list a tieto verše, my sa môžeme postaviť, že to je nám adresované. Že nás prosí. A čo je predmetom prosby? Aby sme dali svoje telá v živú obeť svetu. Predstaviť si svoje telo ako sveté, to asi ťažko pôjde. A predstaviť si tú živú obeť, tak to si vieme predstaviť. Ale že by tá naša obeť tela mala byť svätá, tak neviem kto ako, ale teda dosť ťažko sa to pozerá. Keď si človek sám seba vníma v tej realite, aký je, že keď si postaví zrkadlo pred seba, tak vie, že tá svätosť tela je veľmi ďaleko a bola stratená dávno. Tak teda, jak je to možné, že on od nás chce, aby sme vydali svoje tela v svätú obeť.
My rozumieme Kristovi, ktorý nikdy nezrešil a jeho obeť bola svätá, dokonalá, úplná a nás všetkých premenila. Preto ten môj pohľad je, že to našimi očami nemôžeme vidieť, ale Boh na nás pozerá úplne ináč. On nás vidí nie cez to zrkadlo, ale cez toho Krista. Kristus nám vzal tie hriechy, aj tie, ktoré budú, aj tie, ktoré boli, dal ich preč. A on nás už vidí teraz ako svätých. A preto môže byť obeť svätá z Božieho pohľadu, ale nie z našeho. A nepripodobňujme sa tomuto svetu. Ako zistím, či mám zmýšľanie podobné svetu? No, keď sa priznám k viere a môj dobre známy ostane prekvapený. Tak to asi nie je veľká odlišnosť od tej podobnosti sveta, keď nás nevedia rozlíšiť. Ako zistím, čo je dobré? No to je tá výzva. Premente svoje, ale sa premente obnovením svojej mysle, aby ste skúšali, čo je Božia vôľa. To, čo je dobré. Lukáš 18:19 hovorí, nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. A príslovie 14:12, niektorá cesta sa človeku vidí ako správna. No napokon je to cesta smrti. Pri posudzovaní dobré, zlé musí mať jeho mieru posúdenia. Posúdenie v miere Božej. Brat Ludvík nazval Boha v tom origináli označuje Boha ako Boh miery. V našich prekladoch ani v českých, ani v slovenských to nenájdete, keď si dáte aj vyhľadať. Ale tým myslí, aby sme mali tú vlastnosť miernosti, ale zároveň posudzovanie aj toho dobrého, zlého, aby sme mali Božie oči, Božie videnie. Alebo sa o to snažili maximálne, ako to ide. A keď som teda si dal vyhľadať, aké všelijaké prívlastky Bohu sú dané v Božom slove, tak som našiel niektoré, možno nie všetky. Ako Boh lásky. To tak vás niečo napadne, tak môžete povedať. Bůh, který poskytuje, Jehova Jireh. Já to znám v angličtině. Boh pokoja, Boh nádeje, Boh pravdy, Boh súdu, Boh pomsty, Boh trpezlivosti, Boh potešenia, Boh živých. To je náš Boh. Každá jedna vec má svoju hĺbku a dá sa tam nedlho hovoriť. Ale teda to naše posúdenie, keď sme pri tom posudzovaní dobrého, často sú tu skryté predpoklady, ktoré môžu úplne zmeniť výsledok posúdenia. Ako to myslím? Tak to uvediem na príklade. Opýtam sa vás, modliť sa je dobré. Amen? Amen. V čom je skrytý predpoklad? Podle Boží vůle. A hlavne, že ku komu? K jedinému živému a pravému Bohu. Prečo ste povedali amen? Skryte ste predpokladali, že v tej otázke to je. Takže skryté predpoklady niekedy robia nedorozumenia, rozdelenia, a to či v práci, v zamestnaní, v zbore, v učení, v teológii. Skryté predpoklady sú tie, ktoré aj my musíme riešiť tak, aby sme, keď prídeme k Božiemu slovu, používali na vysvetlenie opäť Božie slovo. Aby sme Božie slovo vysvetľovali Božím slovom. Tak ako to Milan v tých princípoch vlastne v jednom kázaní uviedol. Ale Božiemu duchu nie je skryté nič. Čiže to je znovu to, že keď sa ľudia zjednotia v Božom duchu, čo je neviditeľné, tak vlastne spoja sa aj v tých skrytých predpokladoch, lebo oni nie sú pred Božím duchom skryté. Už ste počuli také pokušenie
No a čo, že nebudem mať odmeny v nebi? Hlavné je, že tam budem. Možno nie na hlas. Možno to bolo len tak, že vtedy, keď bolo treba niečo urobiť, tak to človek podľa toho konal. Čo robiť, keď to príde? Vnútorne tlačiť na to, že nebo mi nestačí, ale chcem mať aj tie odmeny? Keby sme na tom tak vnútorne tlačili, tak by sme cítili, že v tom je asi nejaké ego, že tie odmeny chcem pre seba. Takže ako to je? Odmenou spaseného veriaceho človeka na súdnom stolci môže byť podľa Božieho slova 5 vencov. Slovo veniec je v tom originále, v gréckom, ktorom je napísaná Biblia, vyjadrená slovom Stefanos. A teda tlmočím len to, aby ste mali tú istú radosť z toho. Keď budete čítať preklady, tak keď uvidíte, čo sa týka spasených ľudí, že dostali koruny, niekedy je to teda Stefanos je jedno slovo a bude prekladané ako koruny, alebo je prekladané ako veniec. Tak ono v podstate, hej, dá sa povedať, to je tá chyba prekladu, vždy ide o Stefanos. A tak vlastne, keď budete v tom svojom preklade čítať, tak aby to bolo vždy zrejmé, že ľudia, ktorí sú spasení Bohom, tak tých 5 vencov sa týka týchto Stefanos. Prvý veniec je veniec chvály, ktorý dostaneme za bratov a sestry, ktorí uverili skrze moju službu alebo svedectvo. Potvrdzuje to 1. Tesalonickým 2.19. Veď kto je naša nádej, alebo radosť, alebo veniec chvály pred našim Pánom Ježišom pri jeho príchode? Nie práve vy? Jaký je to verš? 1. Tesalonickým 2.19. Druhý je veniec spravodlivosti, ktorý dostaneme za milovanie jeho príchodu. 2. Timotejovi 4.8. Za týmto už mi je odložená koruna spravodlivosti, ktorú mi dá Pán odplatou v ten deň. On, ten spravodlivý sudca, a nie len mne, ale aj všetkým, ktorí milujú jeho príchod. Tretí veniec, veniec života, ktorý dostaneme za skúšky lásky k Bohu, za vernosť. Jakub 1.12. Blahoslavený muž, ktorý znáša pokušenia, lebo keď bude skúšaný a dokáže sa, dostane korunu života, ktorú Pán zasľúbil tým, ktorí ho milujú. Zjavenie 2.10. Nič sa neboj toho, čo máš trpieť. Hľa, diabol uvrhne niektorých z vás do žalára, aby ste boli skúsení a budete mať súženie 10 dní. Buď verný až do smrti a dám ti korunu života. Štvrtý je veniec neporušiteľnosti, ktorý dostaneme za vytrvalosť. Prvý list Korinťanom 9.25. A každý, kto zápasí, zdrža sa všetkého. A tamtí teda preto, aby dostali porušiteľnú korunu, ale my neporušiteľnú. A piatý veniec, veniec nevednúcej slávy, ktorý dostanú starší za vernosť. Prvý list Petra 5.4. A keď sa ukáže arcipastier, odnesiete si neuvednutelnú korunu slávy. Ako to bude po vytrhnutí? No, všetky tieto veci, ktoré sú v podstate vymenované, alebo teda z písma ukázané, aké vence Pán chystá tým, ktorí ho milujú, a za tie veci, čo sú tam napísané, tak musíme k tomu pridať ešte jedno, aby to nebolo ako také prozaické, že ani mne, ani nikomu z vás sa o tom ani nesnívalo. Božie slovo hovorí, že oko nevidelo. Že tie odmeny môžu byť takto povedané, ale musíme mať, že všetko toto musíme zabaliť do toho, že my si to neviem predstaviť, aký obsah toho, čo sme teraz si povedali vlastne v tých podobenstvách alebo v tom príklade. Takže ako to bude po vytrhnutí? Budeme vždycky s Pánom. A to vlastne platí už aj pre zosnulých veriacich. 1. Tesalonickým 4.17. Aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Ján 14.3.
To je všetko odpovede na tie otázky, ako bude po vytrhnutí. Tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne, ako som i ja zvíťazil a sedím so svojím otcom na jeho tróne. Zjavenie 3:21. A teraz by som prečítal zo Zjavenia 4. Prvé 3 kapitoly Zjavenia sú vlastne všetko listy cirkvám, v ktorom je zahrnuté, v ktorom sú všetky cirkvy zahrnuté, aj v rámci histórie, aj vôbec, aj v rámci aktuálneho stavu, teda prítomnosti. A všetky tie poučenia, ktoré sú v tých 3 kapitolách, si tam môžeme prečítať. A 4. kapitola začína takto. Potom som videl a hľa, dvere boli otvorené na nebi a ten prvý hlas, ktorý som počul ako trúbu, hovoriacu so mnou, vravel: Vystúp sem hore a ukážem ti, čo sa má stať potom. Metatauta. Po čom? Cirkev, ako je zmienená v prvých 3 kapitolách, tak už zmienená ďalej nie je. Ako keby z toho zjavenia sa vyparila, zmizla. Ale tu sa hovorí, ukážem ti, čo sa má stať potom. Pozornosť sa prenáša do neba. A hneď som bol v duchu a hľa trón stál na nebi a na tróne kto si sediaci. A ten, ktorý sedel na tróne, bol na pohľad podobný kameňu jaspisu a sardisu. A dúha bola vôkol trónu na pohľad podobná smaragdu. A okolo trónu stálo 24 trónov. A na trónoch som videl 24 starcov, sediacich, oblečených v bielých rúchach a na svojich hlavách mali zlaté koruny. My vieme, že človeku je určené raz umrieť a potom príde súd. Ale pre tých, ktorí patria Kristovi, to už nebude súd, kde sa bude rozhodovať o spáse, lebo my sme už teraz spasení. Bude to súdny stolec, na ktorom sa budú rozdávať tie vence. Dávať tie odmeny. Tie, ktoré sme čítali, tak sa bude vyhodnocovať. A ja som to tak zamyslel, teraz sa vraceme k tej otázke naháňania sa za tými odmenami, keď to tak poviem. Čiže chcel som povedať jednoducho, že prídeme na ten súdny stolec, kde sa nám dajú tie odmeny, tie Stefanos. A už viem, už som si spomenul. Chcel som vlastne taký príklad dať, že také, čo vo mne vzbudilo motiváciu k tomu. Hej. My vieme si predstaviť, že by sme šli niekomu na svadbu, hej, a teraz keby to bola svadba zámožných ľudí a sami by sme medzi nich patrili. Hej. A teraz prídeme tam a každý očakáva, každý otvára krabice, kto čo doniesol a teraz sa pred tými mladomanželmi to otvára, oni sa tešia, máme toto, máme hento, to sme ešte nemali. A teraz, že my tam prídeme bez krabice a chceli by sme sa tak akože aby nás nikto nezbadal, len tak prejsť popri. Hej. A tak mi to tak došlo, že to je také podobenstvo, a ešte som vlastne k tomu neprišiel, ale podobenstvo v tom, že no, to je riadne trápne. Hej. Ste na svadbe a proste, len aby si to nevšimli, tak hej, nemám čo dať. A teraz niekto sa spýta, že nemáš krabicu? No, nemám. Nestihol si kúpiť? Alebo že nemáš peniaze? No, vieš čo, mám. Čo bolo zatvorené? Ale nie, bol som aj v obchode. A teda, čo si nevybral ten správny darček? Ale vieš čo, tak som si kúpil, ja mám rád čokoládu. Hej. Nemám odpoveď na to, prečo si nič nedoniesol. Proste si zámožný, máš čas, bol si tam celý deň, a kúpila si čokoládu. No. Tak to mi tak prišlo také úplne trápne, že si na svadbe a teda, no. To bol ten obraz, ale ešte vlastne k tomu len smerujem, že čo sa píše v tej 4. kapitole Zjavenia. Teda boli tam 4 živé bytosti. A 4 živé bytosti, jedna každá z nich, mali po 6 krídlach okolo a zvnútra boli plné očí. A nemajú odpočinku ani vo dne, ani v noci a hovoria: Svätý, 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 Pán Boh všemohúci,
ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. A keď dajú živé bytosti sediacemu na tróne, živému na veky vekov, slávu a česť a vďaku, padnú 24 starci pred sediacim na tróne a budú sa kláňať živému na veky vekov. A hodia svoje koruny pred trónom, hovoriac: Hoden si, Pane a náš Bože, vziať slávu a česť a moc, lebo Ty si stvoril všetky veci a pre Tvoju vôľu sú a boli stvorené. Takže, kto sú 24 starci? Prečo sedia na trónoch a prečo majú vence? Zjavenie 5.9 hovorí: hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, to hovoria tí 24 starci, lebo si bol zabitý a vykúpil si nás. Bohu svojou krvou, z každého pokolenia a z každého jazyka, ľudu a národa. To je cirkev. Kto je spasený krvou baránkovou? Z každého pokolenia, z každého jazyka. Tam už nie je Žida ani Gréka, ani muža, ani ženy. To sú spasení ľudia, ktorí podľa zjavenia 5.9 kričia Bohu, alebo teda kričia baránkovi, že je hoden rozlámať pečate. To bude teda neskôr, ale aby sme vedeli, kto sú tí 24 starci. A prečo sú tam tie tróny? Tak zjavenie 3.21: tomu, kto víťazí, dám sedieť so sebou na svojom tróne. A to, prečo majú tie vence na hlavách, to sme si už vlastne povedali. Tých 5 vencov, ktoré dostane spasený veriaci človek za to, čo je teda v Biblii uvedené. A teda vidíme tú udalosť. Čo urobí cirkev, keď sa pokloní Bohu, padne na tvár? Čo urobí? Svoje vence všetky odhodí k Božím nohám. K nohám baránka. A to je tá krabica, ktorú som myslel. To je to, že človek, keď nebude mať čo hodiť, to bude trapas. Bojujme za to, aby sme dosiahli Božie zasľúbenia, lebo Boh to od nás žiada, On to chce. Aj my chceme, aby bol slavený, my chceme tie vence hádzať. Nakoniec, keď príde Pán v sláve z nebies na zem, tak je písané, že bude mať na hlave mnoho diadémov. A spolu s ním celé vojsko na koňoch, na bielých koňoch, oblečených v bielých rúchach, o ktorých sa nepíše, že by mali niečo na hlavách. Tak keby sme sa tak spýtali, čo urobí Pán Ježiš s tými vencami, ktoré boli hodené k jeho nohám? Nebudem odpovedať. No, tak uzavrel som tú otázku, ktorú som na začiatok položil, že ako to je s tým, že aby sme to nepokladali ako za naše ego, keď sa budeme snažiť získať okrem neba ešte aj tie odmeny. Tie odmeny všetky pôjdu Kristovi. On bude oslávený, v ňom je všetko. A my sa môžeme tešiť a radovať, že môžeme jemu slúžiť a že nakoniec on bude všetko. A je všetko vo všetkom. Každý k tomu bude môcť, ale aj teraz každý k tomu môže nejako slúžiť, tak nech je to jemu na česť. Môžeme sa z toho tešiť. Amen. Amen.